Quo vadis, Domine? Kam ideš, Pane? Takúto otázku by sme dnes na kvetnú nedeľu veľmi spokojne mohli zo zvedavosti položiť Pánu Ježišovi. A jeho odpoveď by bola veľmi jednoduchá, stručná, lakonická, ale zároveň aj veľmi výstižná. Idem do Jeruzalema, dať sa ukrižovať. Drahí bratia a sestry, začíname dnešnú kvetnú nedeľu sláviť Veľký alebo Svätý týždeň a obsahom a náplňou dnešnej kvetnej nedele je zvláštna udalosť, kedy Ježiš vchádza do Jeruzalema. Po tom, čo sa túlal po izraelskej krajine, po judských a galilejských krajoch, hore dole, sem a tam, krížom krážom, dnes má jasné smerovanie a pevný cieľ. Uberá sa do Jeruzalema, do večného, do svätého mesta, kde sa završí jeho vykupiteľské poslanie. Jeho cieľ je zvláštny, aj ten spôsob je zvláštny. Prichádza na osliadku, prichádza síce ako kráľ, ale zároveň prichádza v pokore a poníženosti. Prichádza preto, aby kráčal v ústretí svojmu utrpeniu, aby naplnil Otcovu vôľu, aby sa za nás obetoval, aby za nás zomrel na kríži. Ježiš teda kráča v ústretí svojmu utrpeniu. Jeho smerovanie, jeho kráčanie, jeho cesta nebola pochopená a bola veľmi ťažko pochopiteľná pre jeho vtedajších súčasníkov a je ťažko pochopiteľná aj pre nás. Ako je to možné kráčať v ústretí utrpeniu? Ako je vôbec možné nastúpiť na túto cestu utrpenia, krížovú cestu bolesti? Nebolo by lepšie sa tejto ceste vyhnúť? Nebolo by lepšie radšej zutekať? Áno, takéto pokušenie podľa starej rímskej legendy mal aj svätý apoštol Peter, keď utekal z mesta Ríma a podľa legendy na Via Appia stretol Pána Ježiša, svojho majstra, a tam mu položil tú otázku: Quo vadis, Domine? Kam ideš, Pane? A podľa legendy mu Pán Ježiš povedal: Idem znova do Jeruzalema, daj sa ukrižovať na miesto teba. A potom sa Peter vrátil do Ríma, kde zomrel mučeníckou smrťou. A tak teda vidíme Ježiša plného odhodlania, plného jasnej cieľa vedomosti, na čo tu prišiel. Že práve teraz prichádza jeho hodina, kvôli ktorej bol poslaný na svet. A tu sa splní všetko to, čo o ňom predpovedali proroci a čo aj on sám o sebe predpovedal a prorokoval, že syn človeka bude vydaný do rúk ľudí, oni ho zavrhnú, zabijú, ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. Vidíme teda Pána Ježiša dnes kráčajúceho do Jeruzalema, vidíme celý ten sprievod s ratolestiami, s palmovými listami, zároveň vidíme aj počujeme krátke úryvky z rozhovoru Pána Ježiša s farizejmi a zákonníkmi, keď Ježiš im na ich výčitku, aby jeho učeníci druho nekričali, aby teda ho neoslovovali spevom Hosana, Ježiš im povedal, ak budú oni mlčať, budú kričať kamene. Naozaj sa teda v dnešnú nedeľu napĺňa Ježišovo eschatologické poslanie. Je tu hodina H, je tu tá rozhodujúca hodina, ktorej sa rozhoduje nielen o osude Pána Ježiša, ktorý už z Jeruzalema neodíde, ale bude vyvlečený, vyvedený za mesto, aby ho tam ukrižovali, ale sa naplňajú aj osudy a budúcnosť celého ľudstva, ktoré je vykúpené Ježišovou smrťou na kríži. Aj my teda, drahí bratia a sestry, si uvedomujeme a chceme nasledovať Ježiša, kamkoľvek ide. On to sám povedal, že kto chce ísť za mnou, nech ma nasleduje a nech ma nasleduje s krížom. Nech každý deň vezme na seba svoj kríž a nech ma nasleduje. A tak, keď kladieme Ježišovi túto otázku, kam ideš, Pane, kam kráčaš, Pane, túto otázku je dobré obrátiť a nasmerovať ju na seba samých.
opýtať sa seba samých, našej spoločnosti, celého ľudstva. Človeče, kam kráčaš? Kam kráčaš, ľudstvo? Kam kráčaš, cirkev? Kam kráčaš, kresťan? Pretože toto poslanie, toto naše putovanie po životnej ceste je veľmi dôležité. Uvedomujeme si, že je veľmi ľahké zablúdiť, zísť zo správnej cesty, dokonca ísť naspäť. Ale my si chceme dnes pripomenúť aj to, že pre kresťanov je veľmi nevhodné aj zastať na ceste, stagnovať. Tá stagnácia je veľmi nebezpečná, ak človek nenapreduje, ak nenasleduje Ježiša v jeho poslaní, ak sa mu nepripodobňuje aj v bolesti, aj v utrpení, ak nekráča podľa jeho prikázaní. A tak chceme dnes, drahí bratia a sestry, hoci znova začíname sláviť zvláštnym spôsobom túto tohtoročnú Veľkú noc, znova sa nemôžeme stretávať na bohoslužbách v kostoloch, predsa si len chceme uvedomiť, že Ježiš sa nám nestratil z dohľadu. Ježiš neodbehol od nás. Ježiš je ten, ktorý kráča s nami. Je ten, ktorý kráča popri nás a posilňuje nás na tejto našej životnej ceste, ktorá je posiata našimi krížmi, našimi bolestiami, starostiami a utrpením. Dnes teda vidíme Ježiša, ktorý ide priamo za svojim cieľom. Necúva, neodbočuje, ale ide si jasne za svojim poslaním, aby do bodky, do poslednej kvapky krvi splnil Otcovu vôľu. A tak chceme teda aj my dnes si priznať, že našim poslaním ako kresťanov je kráčať za Ježišom, mať jasné smerovanie a mať jasne vytýčený cieľ. Našou cestou, našim smerovaním a našim cieľom je sám Ježiš Kristus, náš predrahý Spasiteľ, ktorý za nás obetoval svoj život a vylial na kríži svoju krv. A tak dnes teda sa pridajme k tomuto oslavnému zástupu jeho učeníkov, ktorí mu volajú na slávu Hosana synovi Dávidovu. Pripojme sa k tým, ktorí vidia v Ježišovi svojho majstra, učiteľa, mesiáša a spasiteľa. Pridajme sa k tomuto oslavnému chorálu, ktorý znie na slávu Ježiša Božieho syna, kráľa Izraela, aby sme aj my mohli spolu s ním nastúpiť na túto cestu. Dnes by sme mohli povedať, že práve dnes prežívame, tak povediac, to nulté zastavenie krížovej cesty. Pretože toto už je cesta utrpenia, je to cesta plnenia Božej vôle. A prosme si o veľkú milosť vytrvalosti a trpezlivosti, aby sme ani my z našej osobnej životnej krížovej cesty nezišli, ale rád radom zastavenie za zastavením putovali až k osláveniu, ktoré nám je prisľúbené samotným Kristom a ktoré sa v jeho osude, v jeho živote naplnilo už aj pre nás.